a páni, začína sa Hurikán. Účinkujú Malý Mirko a Mariana Ďurianová, Jana Hospodárová, pani Mária s Kudláčkom, Tublatanka, Petr Bende, doktor Exitus a Stromokocúrovci a Láslovci sa vyberú na dovolenku na Balaton. Dobrý večer, miláčkovia! Mnohí z vás sa chystáte na dovolenku a tí šťastnejší z vás na ňu aj pôjdu. A my sme sa preto rozhodli, že v dnešnom Hurikáne vám tú dovolenkovú atmosféru už tak trošku predpripravíme. Spolu so skupinou Rebel Band, no? Čo, Rebel? Pôjdete tiež na dovolenku, že? Áno, no, pôjdeme na dovolenku. Hej. Počúvajte. Musím tak potichu, lebo chlapci o tom nevedia ešte. Ano? Ja sa chystám na sólovú dráhu. Čo si vy tam šuškáte, hej? No nič si nesúškáme, nič. Tuto len Rebel mi hovorí, že chystá nejaký solový projekt, alebo... Počúvate, konečný! Vám šibe od narodenia, alebo vám švihlo až teraz? Čo? Čo je? Ale... Jaký solový projekt? Však si povedal? Prestaňte, chalani, však nebudeme to tu riešiť teraz, nie? Však máme vystúpenie. Povedal, že ideme ďalej spolu, nie? Ale nie, no tak ja vás neberiem na šnúru. No, berem babi so sebou. Povedal si, že nás bereš na šnúru. Jaké babi? Tieto, prestaň. A ako? Nie na šnúru, alebo čo? Práve my? Ale babi berem na šnúru, tanečnice. Kto sa bude na vás pozerať? Pozrite sa na seba, kto je na vás vedavý. A navyše nemám pre vás peniaze. Takže... No. Jakže ne? Čo? Svinia! To je svinia jedna. Prestaň. Nie. Svinia jedna. No tak ale, chlapci, no tak, čo ste sa zbláznili? No veď tu sme slúbili s divákom optimistický program a vy tuto... Radšej niečo zahrajte poriadne. No, tuto. No. No, nevadí, no. Tak, Rebel, tak... No. Rebel. Dnešný zábavno-súťažný kvíz Uhádni a vyhraj bude mať dovolenkovú tému. No a presne také sú aj ceny, ktoré máme pripravené pre nášho víťaza. Dnes večer u nás bude súťažiť manželský pár, ktorý bude súperiť samozrejme proti sebe. Dámy a páni, privítajme Máriu Bystru a Kolomana Kudláčka. Dobrý večer. Leto. Krásna. Naozaj vám to mimoriadne pristane, Mária. Počkajte sa trošku. No, tak. Rozkošný model. Áno. No, dobrý večer. No, ja sa dnes večer musím mimoriadne snažiť. Áno, lebo v obecenstve sedí môj milenec Dušan. Pepe. Dušan hovorím, nie Pepe. To si hluchý ešte aj. Pekný večer som chcel povedať. Áno, ja mám pekný večer, vďaka Dušanovi každý má pekný večer. Prepáčte, pani Mária, mne to nedá, ale vy nemáte problém takto verejne dokonca pred svojim pánom manželom sa priznať, že žijete v manželskom trojuholníku? Ale prosím vás pekne, manželský trojuholník nie je problém, keď jeden z uhlov v tom trojuholníku je tupý. Chápem, a čím vás teda tak upútal? Kto? Ja, Ďuďu? No. Ďuďko môj, no. On ma upútal, povedal, že Mária, keď mi splníš moje najtajnejšie priania, napíšem tvoje meno na môj dom. To je krásne, to je romantické. A vy ste súhlasili však? Áno, som mu povedala, že mu to všetko splním, keď svoj dom napíše na moje meno. Myslím si, že v tejto chvíli je čas, aby som vám predstavila tie vaše atraktívne ceny. Tak, pani Mária, počúvajte ma. Ano? V tom prípade, že dnes večer zvíťazíte vy, vyhrávate luxusnú dovolenku pre 2 osoby. S týmto debilom? Nie, s iným. Práve prichádza. Ozaj si?
Ja som vedela, že sa vám to bude páčiť. A čo mám na tej dovolenke s ním akože robiť, čo? Mária, čo len chcete. Áno, No? takže to je ale intenzív. Inkluzív. Aj inkluzív? No to je úžasné. A... No... A... Je tu aj možnosť reklamácie? Ako to... Nerozumiem. Ako to myslíte? No keby náhodou došlo k opotrebovaniu. Alebo k nejakej poruche, čo? Tak v tom prípade preskúmame mieru vášho zavidenia a uvidí sa, čo ďalej. Áno. Áno. Ale Mária, ak dovolíte, ja by som veľmi rada predstavila aj cenu. Aj cenu pre vášho úžasného manžela, pána Kolomana. Kolomán, aj pre vás máme exkluzívnu dovolenku s atraktívnou partnerkou. No, tu je. Prestaň! Čo sa tu natriasaš, ty moriak? Čo to je, toto? Ty si vôbec nezaslúžiš takúto kočku, keď sa tak správaš k ženám, ako sa správaš. Moment, ako sa správa? Vieš, čo mi urobil? No čo? Tu sa pozeraj! Išli sme do zoo, minulý týždeň, áno, a 15 minút ma na vrátnici ukazoval vrátnikovi. No nechápem, prečo to robil. Že nech si ma dobre obzre, že keď pôjdem naspäť, aby ma pustili von. No. Tu takhle. A tu ďalej. Pán Kudláček. Tak čo, spokojný? Neskutočne. Fajn. Tak myslím si, pani Mária, pán Koloman, že keď ste takto inšpirovaní, môžeme začať súťaž. No, najvyšší čas. A všetky tie Nech už ideme. otázky... Mária, sústredte sa. Všetky tie otázky budú zemepisné a budú sa týkať tých najatraktívnejších dovolenkových destinácií. No, poďme. Prvá otázka znie, ako sa jedným slovom označujú krajiny Ďalekého východu? Orie. Orie, Jan, priletelo 9 vrán. Jedna vraví, dobre orie, druhá vraví zlé orie. Tretia vraví... Mária, mohli by ste sa sústrediť? Tretia vraví čuš? Tak to ja nepoznám takto. Čo? Ale prosím vás pekne, ja sa sústredím, on sa nesústredí. Ja si ale myslím, že chce niečo povedať. Nič nechce povedať, recitovať chce, debil. Samozrejme, doma furt recituje, lebo sa pripravuje na súťaž, na Hviezdoslavov Kukubín. A vidím, že už aj vy kokcete, no? Ale ja nekokcem, to je súťaž pre koktavých. Nie? Hviezdoslavov Kukubín. Hviezdoslavov Kukubín? Tak to som v živote nepočula. Tak áno, lebo nekokcete, no ale to má širokú tradíciu. No, napríklad prvý ročník dokonca s medzinárodnou účasťou. Vyhral jeden Arab. Áno, Kukubín Ládin. Áno. Napriek tomu... Mohli by ste už odpovedať? Orienta. Wow! Výborne, Koloman. Vediete, Mária. Bože, ja som taká krava, veď to som vedela. Ja som v orientačnom behu bola veľmi dobrá. Fajn, čo keby sme prešli k tej druhej otázke? No, najvyšší čas. No, tak, pani Mária, počúvajte. Neboj sa, vyrovnám. Sa tešíš? Prejdime teda k druhej otázke. Tento raz zostaneme doma. Ako sa volá rieka, ktorá sa pod Devínom vlieva do Dunaja? Moldava! Nie, Mošoň Maďarová! ale no tak, pani Mária, nie. Morho, detvo môjho rodu! Kto kradmou rukou siahne na tvoju slobodu a čo jej tam dušu dáš v tom boji divokom? Mortilen! Jaj, Mortilen to bol ten fínsky hokejista, to je... Vidím, že ste obaja mimoriadne sústredení, tak skúste, no. Mora? Ale mora, to je trúba. No to vieme, že mora je trúba, ale mňa by zaujímal názov tej rieky. Ale nie, on je trúba. No, a navyše, je ku mne neslušný? A nechce mať so mnou sex. Hej? A už ste boli u lekára? Možno by vám poradil. Čo? Lekár. Lekár, bola som u lekára, dal mi pre neho také tabletky, vraj mu to mám hodiť do polievky. No, tak som mu to hodila. No. A? Skoro ju ani nedojedol, hneď sa na mňa vrhol. Nešla som sa ho striasť pol hodiny.
Tak však ale to je úžasné, nie? To ste chceli. No áno, personál tej reštaurácie si to nemyslel. A odtedy už nebolo nič? Čo? No, či už odtedy nič? Nič, povedal, že som pre ňo stará. Že som sa narodila ešte, keď bola Veľká Morava. No ale to ste trafili úplne presne. No ešte s ním toto, tu súhlasne. Som myslel, že aspoň ženy budú držať pohromade. No však ja ešte som pohromade, hej? Ja ešte držím. Ale stará, Morava, to je správna odpoveď. Stará? Prečo má blondínka bicykel za televízorom, No prečo? keď jej utečie obraz? No tak je to správna odpoveď, je to Morava. No, Pani... Nie, pani Mária, nerobte si nádeje, stav je totiž nerozhodný a nadchádza rozhodujúca otázka. za chvíľu ideme. A tá tretia rozhodujúca otázka znie. Ako sa volá mesto, jedno z najstarších európskych miest, do ktorého vedú všetky cesty? Bože môj, pani moderátorka, to ste nemali ani spomínať. Keď poviete cesta, on ide na motorke. Si kúpil novú motorku, on je do motoriek úplný blázon. Bože, no tak si povrč, no choď niekde, no choď, no ideš, no. Ja idem s tebou, dobre, no ja idem 120, koľko ideš ty? Stop! To musíš pridať, musíš ma dobehnúť. Stop! Pani Mária, ja mám pocit, že chce opäť niečo povedať. Stojí mohyla, na mohyle zlá chvíľa. Na mohyle trnie rastie a v tom chrastí trní chrastie. Stopnite ju! Stopnite ju! Ja to... Tu! Upokoj sa! Ticho. Toto nemôžete mu robiť takéto šoky. On keď počuje cesta, motorky a ešte básne do toho, to sú jeho najobľúbenejšie veci. On je úplne hotový. On tie básne dokonca skladá. Skladá básne pre koktavých. Áno. To sa dá? Samozrejme, len musia byť zložené z jednoslabičných slov, áno? Alebo potom to musí obsahovať slová, v ktorých sa tie slabiky často opakujú. No, však recituj. No. Mám? Máš, áno, tu o mame. Áno. Mama, tata, ja sa mám, ja som tu a ty si tam. Kde je mama, kde je tata? Ja som ich ratatatata. Krásne. Naozaj neopakovateľné, ale ja by som predsa len prešla späť k súťaži. Nádherné. Počuli ste ten rím? Rím! To je správna odpoveď. Hej. Mária, Aká bola gratulujem. otázka? No to už je teraz úplne jedno, ale Rím je názov toho mesta. No. Mária, dočkali ste sa. Vy ste to vyhrali. Vyhrávate exkluzívnu dvojtýždňovú dovolenku s týmto krásnym partnerom. A čo môj ďuďu? Tak s tým môžem ísť na dovolenku ja, čo? No, A čo tento idiot? toho pošleme do ryti. správne. Dovidenia, Kolomán. Tešilo ma. Z leta sa asi najviac tešia deti, pretože to pre nich znamená dvojmesačné prázdniny. A tak som zvedavý, ako sa na leto teší malý Mirko! Dobre, no, vítaj, Mirko, tak. Áno, no. Čo máš nové, Mirko? Už trochu lepšie rozprávam. Áno, sme si všimli, Sa to no. upálilo. Áno, upravilo sa to. Ja to budem prekladať. Ty hovor, ja to preložím. No tak, čo máš nové, Mirko, teda? Čo mám nové? No? Prsten mám nový. A kto ti ho dal? Nikto mi ho nedal, našiel som ho na zemi. Ja si ho našiel, No. tak ale to si mal odozdať na polícii, alebo na straty a nálezy, alebo tak. To nemusím, Nie? Nie. Prečo? bo tam je napísané navždy tvoj. No, No, dobre, Mirko. Čo? No, dúfam, že ty nemáš nejaké zlé skúsenosti s letnými dovolenkami. Čo? Nie. A chodievaš, neviem, k babičke? alebo- jasné, hej? minule som išiel k babičke. No.
To je mi trochu robí problém ešte. No, to sa upraví. Dobre, no. Babičke a havarovali sme autobusom. Havarovali ste autobusom, ja to musím po tebe vieť vždycky. Áno, havarovali sme, bože. A prečo... Rozumejú všetci, nie? No, to je taký debil. Mirko, tak teda išli ste Autobusom. a ste havarovali? Havarovali. Prečo ste havarovali? Lebo šofér bol strašne slušný. Strašne bol slušný, hej, ja to nerozumiem. Nastúpila taká 85-ročná babička a on jej uvoľnil svoje miesto. No, A keď sme už teda pri tých dovolenkách, kam sa chystáte, rodinka, tento rok? no tak mama ide na Floridu. Áno, na Rozumel Floridu. si? No, Na zopaku, debil. že ide na koridu, no. Na Floridu! Na Floridu! Na Floridu. Na Floridu? Na Floridu. Sestra ide do tábora do Grécka. Á, to sme rozumeli, A ja idem na kanále s frajerkou. Iha, a ocko? Ocko už išiel. Kam? Do basy. Ale ušiel! Ušiel a naháňali ho psi. Ale stratili stopu. Áno, tak asi prešiel cez nejakú rieku. No, veď práve. Ja on pláve. Aha, no tak to je úžasné. Nie práve. Čo? Práve. Veď hovorím, že pláve. Koľko dní už je na úteku? 3. 3 dní už pláve, počkaj. Nie. To už bude tak, kde v mori. A nie práve, Čo? ale práve. Tam je L alebo R? Aj R. Že je v práve. No tak to, o tom nikto nepochybuje, že tvoj ocko je v práve. Nie práve, ty debil. Čo? No, ty sa hovoríš, že skočil do rieky a ja hovorím, veď práve. Ja, že veď práve. No. Aha, počúvaj, Mirko, nauč sa hovoriť R a bude všetko vybavené. No. Bože, ty si ešte väčší debil, jak ten počkavý pred tebou, čo Á, tu chodil. dobre, no. Tak nechajme túto tému rodiny a venujme sa škole. Áno, jedna téma lepšia jak druhá. A aké bude vysvedčenie, čo? No, počúvaj náhodou. No? Tento rok bude také, som ešte nemal, také Ako také zlé, vysvedčenie, alebo také dobré. Také dobré. No, prepadne len z 2 predmetov. A zo správania bude mať 3. Počkaj, 3, to je lepšie. Už horšie ako 3 už nie je. Čo si mal predtým? 3 s výstrahou. Jaj. Takže teraz bez výstrahy. No a prosím ťa pekne, teraz čoho prepadneš mi povedz? No tak, ja neviem, napríklad z chémie. Z chémie, no tak to je ťažký predmet. Čo si nevedel? Ale tak som nevedel, že mi povedala, ktoré sú prvé 3 miesta v Mendelovej tabulke. Áno, no a čo si povedal? No, že neviem, ale že prvý bude hrať Ligu majstrov a druhý 2 pohár UEFA. Áno, no, výborné. A kvôli tomu máš 5, to hádam, nie? Nie, no a potom ešte kvôli metánu. Kvôli metánu? Metánu. Čo si nevedel s metánom? Ale tak hovorí učiteľka, že to je taký plyn, ktorý sa keď sa hromadí sa, ako v črevách napríklad. Áno. A keď ho je veľa, tak zo vzduchu môže vybuchovať. Iha, no a čo sa stalo, ako pri... Tak som zorganizoval v škole pokus. Aký pokus? Takže keď si všetci prdneme, že vybuchne škola. No a z toho správania, prečo máš 3 teda? Lebo som sa strašne smial. Toto máš 3? No, smial som sa strašne, lebo som šepkal môjmu spolužiakovi, že počúvaj, ten náš učiteľ, to je riadny debil. No. A učiteľ hovorí, neošepkávaj, Mirko, na to musí prísť každý sám. No. No, Tak to je kuriózne, že ty máš 3 zo správania, lebo si sa smial. no, nie, to... A ešte čo? A že som bol strašne smutný. No počkaj, tak tomu už vôbec nerozumiem teraz. Ako. Náš riaditeľ padol do žumpy. Jo, no ty si bol z toho smutný, že... Ja som to jediný nevidel. No vieš čo, Mirko, myslím, že tá téma dovoleniek bola lepšia, takže kam to ty pôjdeš? Ty hovoril, čo? Že kam? Na dovolenku? Na dovolenku. No, tento Na rok... kanále s fajkou. Aj, no toto ma vidíš, povedz, ako pekná, čo? Jasné, dobrá kosť je to, no. Hej, no. Chceš ju vidieť? No, by som si ju pozrel, je tu? Dobre, je tu, Hej. zavolám. No, zavolám. Mariano, hýba sem. Kde si? No, tu je. No. No čo trískaš, že si Ďurianovu nevideli nikdy, alebo čo, bože? Mirko, ty chodíš s Ďurianovou? No a čo má byť? Hej? No? No toto, no, No? vidíš, no. Počúvaj, mám máš letenky?
Jasné, Zlatko. Hej, no. A opávacie krémy si kúpila? Samozrejme, Miláčik, 40 faktor, aby ste sa mi nespálili. Ty mi už úplne hábe, alebo čo? Však som ti hovoril 25-ku, nie 40-ku. Však ma nič neopávaj, zmizni kúpiť nové. To mám ísť vymeniť? Samozrejme, že to máš vymeniť. Však ale Bože. nestihneme lietadlo. A ja stihnem, čo sa ty bojíš, to lietadlo. Len ich choď pekne vymeniť. Ty ma tu určite necháš, ty ma opustíš a odídeš s inou. A za akou inou by som odišiel, Bože? Za Anetou. Tebe hábe už, však tá sa vydala pred mesiacom, nie? Paličková, či jak sa volá. No. Mazaj to kúpíko. Mirko, Juliánova. ale čo by za ňu iní dali, Ale ako ty prosím ťa, môžeš takto na ňu? Nie, na ženy musíš byť tvrdý, čo? Jasné. Počujem, ale nechcem ju. Prečo? Musím sa jej zbaviť, lebo tu sa nedá. Čo? Mňa čaká zákulisí druhá. Aká? Hajdu. Ady? Čo ti hábe, aký Ady? Zuzana Hajdu. Je Zuzana, hajdu, no. A prečo Zuzana, a prečo nie Mariana? Ale však henta má v mene dva Mariana Ďurianová. No, tak to je komplikované. Kto to má vyslovovať? To áno. Zuzana Hajdu, to je lepšie pre mňa, No, nie? aj Ady tam tiež nie Ale je. presne, to si zober ty, keď Áno, chceš. dobre, no. Tak čo mám teraz vlastne robiť? Keď sem ešte on nepríde, tak ju musíš držať. Ja zatiaľ letím s tou onou. Aha. Hajdu. Hajdu, no tak hajde už, hoď, idem, no, no. dobre. Poď už, Ročinka! Poď už, ty si toľko! Ja už ďalej nemôžem, krok. Hýbaj, nie? Zabárajú sa mi topánky do toho piesku. A čo si zobrala takéto topánky na dovolenku? Však to je piesok, nové kam si topánky. takto? Však si mala zobrať turisky, nie? Prosím ťa, nerob paniku. Nero, paniku, daj mi túto preč, ako tu prejdem. Nech sa ti páči. Konečne sme tu, prosím ťa. Poď už, au, bože, Žerko ťa píka, Žerko ti vadíš, ako poď, prosím ťa, no. V takýchto topánkach sa vyberieš. František, myslíš, že sme tu dobre? Samozrejme, že sme tu dobre, nevidíš, vidias, no. No, čo ja vím, čo to je. Bude to po maďarsky asi. László povedal, že sa máme stretnúť v kempe Lido Balaton. Je toto kemp Lido Balaton? No je. No je, tak asi tu máme byť, nie? Ale László povedal, že budeme mať 5-hviezdičkový hotel, ale s inklúziou. László povedal, že tu máme len čakať. Sadni si! Ale do paniku! Nerob paniku. Ja poznám Lásla. Pamätáš sa, keď zorganizoval výlet motorovým člnom na korálové útesy? On mohol za to, že šofér nevedel cestu do prístavu? Nalial do ňoho celú barack pálinku. Áno. Morský vlk musí niečo vydržať, nie? Ten morský vlk mal iba 16 rokov. Ešte vydrž. Ale no tak. Preboha. Toto bude dneska, toto bude dneska. Servuste! Počúvaj, neokúkávaj mi, ženu ruku mi podaj. Servus. Čakáme. Áno, vidím, Čakáme, no. ledva sme došli. Tak mi to topánkami tu No, nevadí, no. Hlavne, že ste našli. No, No, čo? však kemping, nie? Áno, no však si hovoril, že sa tu máme stretnúť, nie? No, áno. sme tu. No, Hej, no. Ako? Teraz je aký plán? Plán? Itt van plán. Áno. Tessék. Itt van... Neboj. 2, 2, 3. Áno, 2, 2, 3. 2, 2. Dobre sme. Áno, no. 223, tak, tu rozložíme. Čo tu chceš rozložiť? Jo, že, čo? Tešík. No, Aký tešík? však, stan! Nie? Jeden. Jeden, no však ale tvoj miestny. Plus kuchyňa. Koňha. Čo? No koňha. 2 miesta máš a kuchyňu, no však komfort, nie? No. Ešte vydrž. Ale no tak. Nie do paniku, Zuzá! No! Čo robíš paniku furt? Počúvaj, to chceš povedať, že ja mám spať na zemi v stane s mojím chorým chrbátom? Však mi vyskočí platnička. Platničko, donesú. No. Tešik. Ešte raz sem príde tá bosorka a povie tešík, tak jej takú tresiem. Áno, tak. Zuzá, nie do paniku. Už dosť. Akože nerob paniku. Však je tu dobre, nie? Nakoniec, no. Však
pravím celý čas, no. Je tu Sadni. pekne. Voda je teplá, pozri sa, čo robí. Áno. Nikto nás tu neruší. No, ľud bude. Lacikám, toto ste videli? Počkaj, to je Mivan Ildiko. Lacikám, párky sme zabudli. Párky sme. To kto bol? Jak to bol? Však oni, no... Animátor. Neboj, Žužu, neškodný. Áno. Akože nerob paniku. Láslo, ty si mi sľuboval, že budeme v 5-hviezdičkovom hoteli. Ne, ty si povedala, že chceš minimálne 5 hviezdičiek. Áno, a ty si mi povedal, že bude mať hviezdičiek, koľko len chcem. Však počkaj, kým zotmie. Budeš von. Hviezdičiek. Kým zotmie, ja zomriem od strachu. Ešte nás tu zoženú aj vlci. Ale jak vlci, však to je strážené tuto. Neboj, urobíme neborák. No, Čo urobíme? No, je táborák, chcela povedať, no. No. Oheň spravíme, nepočúvaj, vlk bojí ohňa jak hovado. Ja som videl taký dokument. Áno. vydrž. No tak. Ale Ildiko, nekúkaj. Čo sme normálne? František, ja potrebujem trošku súkromia. Súkromie potrebuje. Joj, tak dáš zips. No. Zips? No to je bomba. Zips. Bomba. No. Tešik. Počúvajte mi, Tešik. Počúvajte. Ja potrebujem hotel, 4 steny, plafón, klimatizáciu, sprchovací kút a les inkluzív. A les inkluzív. No tak. No tak dobre. Dnes večer tu bude veselo. Tak toto je fakt posledná kvapka do pohára. Posledný pohár, kvapky pohára, to je... Ešte sme neotvorili. No, máme. Nerob paniku, Zuzá! František, Čo je? nie len, že mám spať hladná v stane, ale ešte celú noc budem počúvať erotické vzdychy z vedľajšieho stanu. Bože, no tak... Veď nakoniec sa môžeme pridať, nie? Čo? Nerob paniku. Som hladná. Máme bombu na propán bután. Ja sa pýtam, čo budeme jesť. Žužu, aspoň teda to butovať. Ale nemhoď én vagyok buta. Azt mondta, hogy bomba, propán, bután, nemhoď én buta vagyok, no. Čak, ona myslela, že si povedala na mňa, že som buta, akože sprostý, že som. Nie, nem, propán, bután, bomba, no, upokojíme. Emócie, áno, sadneme. No, však, dobre je tu, no. Žužu hladná, no. Poviem vtip. Vtip, dobre. Vtip vám poviem. Naučili deti. Áno. Vaše? Ale nie. Ale nem, škola. No. V škole však ona je učiteľka, nevieš, prvý Čo stupeň. učí? Jak čo učí? Deti. Ale nie bože, aký predmet. Ja ich však 3 až učí, ne? Prvý stupeň, zemepis, telesný výchov a maďarčina. No ale ticho už had hovorí. Ticho, lebo hovorí. No. No. Letí lienka v lese, Áno. rozlen stretne slon. Áno. Sadne na ňo a opýta. Slon, môžem sa ťa na niečo opýtať? Veľmi dobrý. Slon hovorí, môžeš, Lenka, môžeš. Nie, Lenka, Lienka musíš, áno. Lienka. Lenka je Lienka. Šošová, alebo také, to je iné zase, Aha, vieš? Áno, no. jo. Tak sadne na ňo, pýta. Slon, a ty prečo máš takú veľkú chobotnicu? Áno. Chobot myslela, no, chobot, áno. No, ale Ch povedala pekne. Pekne, áno, výslovnosť má veľmi dobrú. No, ale áno. tady dám k tomu daný. Nevie takto rozprávať, neprerušuje. No, ticho. áno. Dobrý vtip sústreď, áno. No. Tak slon odpovedá, hej. No, preto Lienka, lebo s tým umývam a Áno. papám a Áno. tak ďalej. Áno. Sedia. Áno. Lienka zase pýta. Slon, môžem sa ťa na niečo ešte opýtať? Áno. Môžeš, Lenka, môžeš. Lienka, stále hovoríš Lenka, není to pre. No, nevadí. No dobre. poď, Áno. A potom Lienka pýta. Áno, no. Slon, a ty prečo máš také ucho veľké? Áno, no. A slon hovorí, no preto, Hlboký lebo... hovor, slon, Jo, on hlboký. no preto, Áno. lebo muhy Muhy. odháňam. Á. Vieš, muhy, no. A potom slon pýta Lienky. Lienka, a ty prečo 2 bodky? Áno. Veď všetky Lienky 6 bodka. Áno. No a Lienka na to... Asi som chorá. No, pointa. Asi Nerozumieš, som že chorá, no. normálny má 7 bodkov, ona má
má len dve, ne? Akože... Ktorá? Ktorá? Žužu, namierted. Értem, Ildiko, értem. A ja som hladná. A keď sa nenajem, asi budem chorá. Ja. František a Puška nedoniesol? Ja som prišiel na dovolenku a nie na polovačku. No tak... Pešek, ale inkluzív. No tak, vidíš, máš Puška, mohol by si takého vtáka zastreliť. Plno ich je tu, počúvaj, celé auto máme zastraté. Hej, No. áno, zastreliť. A čo by si si dal? Špín z lastovičky? Čo? Ja nespím z lastovičky, ja spím od Únavy. Nič tu není, čo ti tu zastrelím? Čo? Tu nie sú bažanty, Nie. to sú len lastovička, dravé vtáky. Bažanty nie sú zdravé vtáky, tak nestrieľaj. Vtáča, hríbka. Nem zdravé, áno. No. Zdravé? Áno. Ja to akože nemá perie. Akože rovno do horúci vody. To je odraté, to je iné. Ja hovorím dravý. Dravý, no, napríklad oný, orol, áno. Sokol, áno. Jastrab, napríklad, áno. Pre Boha, veď ona bola nabitá. Tak, ale s inkluzív, no. František, a čo si to urobil? Ja som ti... Vystrelil som ti ružu. Prepáčte, pán ženich, vy ste kdo? Ja som milionár. Ale honby, klamár je to, žiadny milionár. Povedal mi, že ma vezme na dovolenku, k moru, do hotela a som tu v stane, na Balatone a ešte som musela aj stopovať. Nič si z toho nerobte, dievčatko. My sme na tom podobne. No to pochybujem. Ešte zmestíme. Ale... No, už ich nebudeme trápiť, áno. My máme pre vás jedno veľké prekvapkanie. No áno. ešte aj toto. Prosím. Dovolte mi odozdať vám váš ubytovací poukaz v našom 5-hviezdičkovom hoteli Royal Club Magic Oasis Majestic Palace Balaton. Čo to má znamenať? Test, Žužu, test. Čo? Zase potrebuješ baby test? Ale nie. A čo ti bude? Test, akože test priateľstva, no, že či by ste boli ochotní s nami aj v kempingu, na Balatóne, no, ale obstáli ste. Dobre. Láslo, Čo? ja ťa zabijem. Ale no tak, Žužu, no však to bol taký iba akože humor, no. My máme pre vás totiž ešte jedno malé prekvapkanie, áno. Ježišmária, nebolo toho dosť. Neboj, od septembra sťahujeme a budeme bývať vedľa vás. Budeme somsiedi? Čo to je? Susedia. No tak, to sa máme na čo tešiť. Tak.